Akašické záznamy existujú v čase, priestore, vedomí a energii a môžu odhaliť váš minulý a potenciálny budúci život. Kde ste boli, kde ste teraz a kam smerujete. Každá duša má svoju vlastnú cestu, po ktorej sa uberá. Svoje vlastné poučenie z minulosti a svoje vlastné jedinečné ciele do budúcna. Karma je trvalá energia vašich nahromadených rozhodnutí, záverov a emócií, ktoré sa stávajú súčasťou vašich osobných záznamov. Informácie vo vašich osobných záznamoch sa neustále menia a zhromažďujú sa s podobnými energiami, aby rozširovali morfickú rezonanciu a pôsobili vo svete. Záznamy zdieľame s ostatnými ľuďmi, vrátane tých, ktorí sú v našich vzťahoch, rodinách, komunitách, kultúrach, náboženstvách a krajinách. Máme moc vyčistiť negatívnu, nezdravú energiu bez lásky z našich osobných a zdieľaných záznamov. Cvičenie pre vás. Vyčistenie záznamov času a priestoru. Zamyslite sa nad časovými úsekmi svojho života. Existuje určitý deň, týždeň, mesiac alebo aj ročné obdobie, ktoré pre vás opakovane predstavujú problém? Dôležitá môže byť aj denná doba. Zapíšte si tento vzorec a označte čas do svojho denníka záznamov. Aké myšlienky alebo emócie či jednanie sa u vás spájajú s týmito obdobiami? Vymenujte tie, ktorých by ste sa chceli zbaviť. Teraz vymenujte príjemné a posilňujúce emócie a energie, ktorými ich chcete nahradiť. Vizualizujte si pred sebou kalendár alebo hodiny, označujúce časový úsek, ktorý máte na mysli. Môžete sa zameriať na nadpisy alebo dokonca na obrázky znázorňujúce udalosti, ktoré chcete zo záznamov odstrániť. Jednoducho si predstavte, ako tieto nadpisy alebo obrázky vymazávate a vytvárate v kalendári alebo na hodinách čisté, svetlé miesto. A teraz si predstavujte, ako sa tam objavia nové slová, napríklad sila, radosť, uvoľnenie, naplnenie, úspech a šťastie. Vyplňte kalendár alebo hodiny krásnymi farbami a svetlom a taktiež radostnými, kľudnými obrazmi seba samých, ako prežívate tento čas tak, ako si prajete. Ďalej sa zamyslite nad všetkými miestami, kde ste v tomto živote trvale prežívali ťažké chvíle. V denníku záznamov popíšte vzorce, ktoré ste vypozorovali a emócie, ktoré vyvolávajú.
zamyslite sa nad tým, ako inak chcete k tomuto miestu pristupovať. Napíšte si nové presvedčenia a postoje, ktoré by ste chceli do tohoto miesta vniesť. Zahrňte veci ako posilenie seba samých, sebahodnotenie a kľud v duši. Pri meditácii si vizualizujte obraz miesta, ktoré máte na mysli a predstavte si, ako vymazávate všetky temné tiene. Opakujte si afirmáciu. Zbavujem sa všetkých toxických pút k tomuto miestu. Pociťujem tu slobodu a kľud. Zbavujem sa všetkých toxických pút k tomuto miestu. Pociťujem tu slobodu a kľud. Zbavujem sa všetkých toxických pút k tomuto miestu a pociťujem tu slobodu a kľud. Potom si vizualizujte krásne svetlo, ktoré toto miesto obklopuje. Predstavujte si seba samých, ako ste šťastný a silný a možno vyšší než samotné miesto. V súvislosti s týmto miestom sa cítite silnejší než kedykoľvek predtým. Pokiaľ budete mať niekedy dôvod sa na dané miesto vrátiť, spomente si na svoju novú vizualizáciu a naplňte sa svetlom a silou. Zhlboka dýchajte a opakujte si afirmáciu. Mám svoju minulosť, ale nestotožňujem sa s ňou. Všade, kam idem, pociťujem silu a kľud. Mám svoju minulosť, ale nestotožňujem sa s ňou. Všade, kam idem, pociťujem silu a kľud. Mám svoju minulosť, ale nestotožňujem sa s ňou. Všade, kam idem, pociťujem silu a kľud.